Prišiel mi balík, ktorý som si neobjednal. Ja síce viem, čo je vo vnútri, ale vám to musím ukázať takto na videu. Oslovili ma z e-shopu Smartwear.sk s tým, že sa im páčia moje videá a že by ma radi podporili tým, že mi pošlú takúto kamerku. Čo ale v tom momente nevedeli, že presne takú istú kameru už mám. Ja mám takúto 360 One X2 a toto je One X5, čiže úplne najnovší model a veľmi sa na to teším, pretože určite mi pomôže v tvorbe mojich videí pre vás. A najväčšia sranda na tom je to, že tu One X2 som kúpil presne z toho obchodu, čo určite oni nevedeli, hej, lebo si to nemôžu pamätať každú jednu objednávku spred 5 rokov. A stále ju používam na každej jednej zákazke, pretože je to síce akčná kamera, hej, že si ju namontuješ na hlavu alebo hoci kde na telo, alebo ju nesieš na tyčke, ale ja ju používam normálne stacionárne. A kvôli tomu, že je to 360 a potom keď striham tie videá, tak si dokážem vybrať ten záber presne, že kde sa tá kamera akože pozerá. Veľmi mi pomôže takáto kamera, určite aj tie zábery budú z nej lepšie. A dokonca táto moja stará už má tu kadejaké ranky, takže sem tam na mojich videách sa aj ukáže taký nejaký šedý flag alebo také niečo. Na túto sa teda veľmi teším a veľmi pekne ďakujem obchodu Smartwear.sk za to, že mi ju poskytli.